Deň učiteľov si slávnostným programom uctili aj v Michalovciach. Primátor vyzdvihol dôležitosť tohto výnimočného povolania. V rámci projektu zelených opatrení v Michalovciach zrekonštruujú 3 materské školy. Z externých zdrojov na tento projekt mesto získalo 2 milióny eur. Deň povedomia o autizme si pripomenuli aj na Zemplíne spoločnými aktivitami detí, rodičov aj pedagógov. Miroslav Dufinec, primátor Michaloviec, prijal v obradnej sieni Mestského úradu učiteľky a učiteľov z materských základných a stredných škôl v meste. Pri príležitosti ich nedávneho sviatku poďakoval pedagógom za zodpovedné vykonávanie ich práce. 37 pedagógov ocenil za mimoriadne výsledky, dlhoročnú prácu alebo pri príležitosti ich životného jubilea. Čo si vážim na povolaní učiteľa je naozaj to, že aj keď to povolanie nie je možno až tak viditeľné alebo je viac znevažované, ako keby sme k nemu s úctou vzhliadali, sú to práve učitelia tí, ktorí trávia s našimi deťmi toľko času, koľko trávime my rodičia. A to znamená bez ich obetavosti, trpezlivosti, ale aj správneho mentálneho nastavenia by sme nevedeli z našich detí urobiť plnohodnotných občanov našej spoločnosti. Takže je to niečo, za čo my rodičia a celá naša generácia musí byť a mala by byť absolútne povďačná a nápomocná, aby my sme formovali tie deti k úcte, doma k úcte k rodičom a aby sme rodičom boli vo všetkom nápomocní. Práca učiteľa je veľmi náročná, ale napriek tomu krásna. To krásne na nej sú najmä úspechy žiakov, ktoré tešia aj samotných učiteľov. Tento školský rok je môj 20. školský rok, 20. rok pedagogickej praxe. Mám to asi v krvi, keďže ja už som od malička chcela byť učiteľkou a znamená to pre mňa to, že ďalšej generácii odovzdávam niečo zo mňa, čo možno som získala ja od mojich milých, skvelých učiteľov a znamená to odovzdať také ľudské niečo, nielen tie vedomosti, samozrejme, také nazveme to kognitívne vedomosti, ale hlavne to ľudské také pochopenie a spolupráca medzi nami, ľuďmi, teda učím ich tých žiakov byť aj ľuďmi. Medzi ocenenými boli aj tí, ktorých pedagogické pôsobenie je v tomto školskom roku posledným a odchádzajú na zaslúžený dôchodok. Je to môj 40. rok v škole a vlastne od samého začiatku základnej školy Pavla Horova pôsobím na nej. Je to povolanie, ktoré je ako moja asi druhá koža, by som povedala. Neviem si nič iné predstaviť, že by som mala robiť niečo iné. A je to náročné povolanie, to je pravda. A potvrdzujú to slova väčšinou starých rodičov alebo rodičov, keď si prídu vyzdvihnúť deti do školy a sú tam chvíľočku v tom rušnom prostredí s konštatovaním, toto by som nerobil ani jeden deň. Tak tedy si človek uvedomí, že je to náročné, ale je to aj veľmi vďačné. Keď sú deti šťastné, keď sú spokojné, tak vtedy je to aj pre učiteľa ako taká odmena a vlastne ten pocit, že nerobí to nadarmo. Program slávnostného stretnutia spestril kultúrny program v podaní žiakov 5. základnej školy na Školskej ulici. Mesto Michalovce pokračuje v realizácii zelených opatrení, ktoré prispejú k zdravšiemu životnému prostrediu a zároveň skrášlia 3 michalovské materské školy na Masarykovej, Švermovej a Leningradskej ulici. Podobné projekty sa už realizujú aj na viacerých tunajších základných školách. Nosnými opatreniami na všetkých 3 materských školách je vybudovanie zelených vegetačných striech, dažďových záhrad a taktiež odstránenie neprepustných povrchov, ktoré budú nahradené prepustnými plochami. V areáloch materských škôl bol vykonaný hydrogeologický prieskum. Ukázal, že pôda je tvorená prevažne ilmi a práve preto je veľmi dôležité, že vzniknú na týchto materských školách tie zelené vegetačné strechy, ale aj iné zelené opatrenia, ktoré pomôžu zadržiavať túto zrážkovú dažďovú vodu a zavlažovať tak zeleň, ktorá bude tvoriť okolie týchto škôlok.
1. apríla bolo odovzdané stavenisko na materskej škole na Masarykovej ulici a aktuálne tu už prebiehajú práce, ktoré potrvajú 6 mesiacov. Vodozádržné opatrenia pribudnú po rekonštrukcii starej strechy a vybudovaní strechy novej vegetačnej. Pre našu materskú školu to bude veľmi dobre aj z pohľadu ľudí, čo bývajú tu v blízkosti materskej školy, že nebudú pozerať predsa na tú starú strechu, ale už na tú zelenú. No a taktiež bude aj výstavba dažďových záhrad, čiže tieto dažďové záhrady tiež majú čosi do seba, pretože tá mikroklíma v okolí materskej školy bude oveľa, dá sa povedať, taká zdravšia, vlhšia a ten vzduch bude čistejší. Čiže v týchto dažďových záhradách bude sa sústreďovať voda zo striech, z tých ploch, z našej strechy. No a tým pádom si myslím, že to životné prostredie bude dobré, bude pekné a zároveň bude vytvárať takú oázu kľudu, pokoja na našom zariadení. Vodozádržné opatrenia na tejto materskej škole sú realizované prostredníctvom samotného dopytovo orientovaného projektu v rámci operačného programu Slovensko. Výška schváleného nenavratného finančného príspevku pre túto konkrétnu materskú školu predstavuje takmer 470 000 eur. Veľmi sa teším ako z tohto projektu, že mesto zrealizovalo, že sa zapojilo do projektu Zelené mesto. Práve aj my chceme urobiť to, že sa budeme starať o to životné prostredie. Práce na ďalších 2 materských školách začnú do 2 mesiacov. Mesto na realizáciu získalo spolu takmer 2 milióny eur z Európskej únie v rámci programu Slovensko. Všetky projekty by mali byť ukončené do konca roka 2025. 100 rokov je vzácny vek pre človeka a krásne jubileum pre organizáciu. V súčasnom rýchlom svete, kedy je jednoduchšie niečo zrušiť, než udržiavať pri živote, je 100 rokov pre inštitúciu výnimočnou udalosťou. Michalovská knižnica mala pred 100 rokmi šťastie na ľudí a má ho aj dnes, kedy si pripomína jubileum založenia. Pri tejto príležitosti sa počas celého roka koná v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického celý rad aktivít. Jednou z nich bolo stretnutie bývalých a súčasných zamestnancov, zástupcov zriaďovateľa, vedúcich kultúrnych zariadení v meste, partnerských knižníc v kraji a ďalších spolupracujúcich. Počas osláv 100-ročnice knižnice ocenili aj zamestnankyne, ktoré tejto organizácii zasvetili vyše 30 rokov svojho pracovného života. Vďaka súčasnému vedeniu a riaditeľke Alene Vasilovej sa Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického pravidelne zapája do projektov, získava financie nielen na rozširovanie knižničného fondu, ale aj na interaktívne stretnutia s čitateľmi či modernizáciu a renováciu objektu. To dostáva túto 100-ročnú inštitúciu na piedestál modernej organizácie. Stále majú ľudia chuť objavovať tajomstvo kníh a podľa mňa knihy sú také médium, ktoré nedokážu byť nahradené žiadnou technológiou a ničím iným. A ja chcem zaželať knižnici, aby sa naďalej zvelaďovala, aby naďalej mala veľa priaznivcov, čím ďalej tým viac, aby aj tá mladá generácia okrem technológií objavovala aj čaro kníh, aby sme naozaj ešte mnoho rokov v Michalovciach sa mohli píšiť, že tá knižnica stále vie obslúžiť našich občanov, ale aj našich návštevníkov. V podujatiach venovaných jubileu knižnice pokračujú aj v ďalších mesiacoch tohto roka. Uplynulý týždeň sa opäť konalo ďalšie z pravidelných pracovných rokovaní Kooperačnej rady udržateľného mestského rozvoja Mestskej funkčnej oblasti Michalovce. Hlavným bodom bolo schválenie projektových zámerov mesta a schválenie implementačných plánov na druhý kvartál 2025. Poradu viedol predseda Kooperačnej rady, ktorým je primátor Miroslav Dufinec. Predstavené a schválené boli projektové zámery Michaloviec, bezemisná mestská autobusová doprava v meste, vybudovanie zastávkových terminálov a rekonštrukcia prístrežkov mestskej autobusovej dopravy. Schválené boli aj implementačné plány projektov na druhý kvartál.
Pripomeňme, že územie udržateľného mestského rozvoja, mestskú funkčnú oblasť Michalovce, tvorí jadrové mesto spolu s katastrálne susediacimi 11 priľahlými obcami. Hlavný dokument mestskej funkčnej oblasti sa zameriava na 3 hlavné priority. Zdravá a k prírode šetrná mestská funkčná oblasť, mestská funkčná oblasť s dostupnými a kvalitnými službami pre všetkých a treťou je efektívne a inteligentne spravovaná mestská funkčná oblasť. Členom kooperačnej rady sú okrem primátora aj viceprimátor, prednosta okresného úradu, zástupcovia akademického, neziskového aj podnikateľského sektora. Administratívne a praktické záležitosti rieši odbor investícií a udržateľného mestského rozvoja Mestského úradu Michalovce. Deň povedomia o autizme vyhlásila Organizácia Spojených národov. Pri tejto príležitosti sa stretli deti s autizmom s rovesníkmi z 5. základnej školy v Michalovciach na tvorivých dielňach. Súkromná základná škola pre žiakov s autizmom v Klokočove pripravila 3. ročník projektu s názvom Zoznámte sa prosím. Takýmto podujatím sa zvyšuje povedomie o autizme, ktorým je z roka na rok postihnutých viac detí. Niektoré bežné deti nemajú predstavu, ako tí autisti pracujú. Možno aj u nich vyvoláva nejaký strach, že čo je autista, lebo často majú aj rôzne záchvaty. A tak vlastne spoznávajú, ako ten autista funguje, ako reaguje a že sú to normálne deti, s ktorými sa dá pracovať. Každý autista je iný, každý má svoj individuálny prístup, čiže u nás to funguje tak, že v triede sú 6 žiaci a je tam buď 2 pedagógovia, alebo špeciálny pedagóg a asistent. Každý rok sú tvorivé dielne organizované na inej základnej škole. Deti tento raz na 5. základnej škole maľovali hrnčeky, učili sa pracovať s hrnčiarským kruhom, vyrábali misy a zahrali sa aj na malých záhradkárov. Robíme rôzne tvorivé dielne, práca s hlinou, to je taká najobľúbenejšia. Takisto tu máme hrnčiarsky kruh s papierom, lepíme aktivity také, ktoré sú prispôsobené našim deťom, teda autistom, ale aj bežným deťom. Projekt bol organizovaný občianskym združením Papučky a 5. základnou školou na Školskej ulici. Financovaný bol aj s podporou mesta Michalovce. Lesy poskytujú bohaté ekosystémové služby, sú zdrojom živobytia ľudí na celom svete, svojimi funkciami prispievajú k zvyšovaniu životnej úrovne. O lesnom ekosystéme, rozdiele medzi lesom a pralesom a nielen o tom sa dozvedeli žiaci 2. základnej školy na ulici Švermu v Michalovciach na prednáške k Medzinárodnému dňu lesov s názvom Stopujeme v lese. Zoológ Martin Danilák a lesník Vladimír Kereštan predstavili lokalitu Svetového prírodného dedičstva UNESCO Vyhorlacký prales a typické znaky pralesa. Vysvetlili rozdiely vo vekovej a priestorovej štruktúre. Žiaci sa dozvedeli o význame mŕtvého dreva, o význame dreva v živote človeka, o vzťahoch v lese medzi každou zložkou od stromu, lístia, koreňov, kameňov, zvery. Zistili, aké sú mimoprodukčné a produkčné funkcie lesa, ako sa v ňom hospodári, prírode blízkym spôsobom. Bolo to zaujímavé sa dozvedieť nové veci, že ako to vlastne funguje v tých lesoch a ako by sa mali vyrúbavať tie stromy, aby sme zabránili ničeniu tých lesov. Tak asi toto bolo najzaujímavejšie. Bolo to zaujímavé, ale najviac sa mi páčil ten film o krásnej prírode a zaujímavých živočíchoch. Také rozmanité druhy živočíchov. Som nevedela, že všetko to žije aj u nás na Slovensku. Mne sa to dosť páčilo, to vyrubovanie lesov, že to je aj dobre, nielen zle. O tých zubroch som sa dozvedela, že vlastne sú skoro vyhynuté a že ich pustia do tej voľnej prírody, takže sa ako keby obnovuje to. Žiaci si po prednáške pozreli aj krátky film Karpatské bukové pralesy. Správa chránenej krajinnej oblasti Vyhorlat pripravila túto prednášku v ekoučebni Telekia v Mestskom kultúrnom stredisku. Najbližšie tu bude 29. apríla kurz vtáčieho spevu s poznávaním vtákov v Michalovciach a v okolí.
Pestrosť farieb a hlboké myšlienky dáva do svojich obrazov profesionálna výtvarníčka Marcela Mitrová. Pochádza z obce Orechová, vyštudovala strednú školu umeleckého priemyslu v Košiciach, odbor propagačná grafika, neskôr vysokú školu výtvarných umení v Bratislave, odbor komornej maľby u profesora Jána Bergera. Vystavovala individuálne aj v rámci kolektívnych výstav v Bratislave, Košiciach, Hanušovciach nad Topľou a Michalovciach. V spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom pripravila výstavu s názvom Ilúzia na hojdačke 2. Prečo Ilúzia na hojdačke ako názov výstavy? A dokonca už to je Ilúzia na hojdačke 2. A vlastne je to taký príbeh tých obrazov. Niečo vidno, niečo je skryté, niečo je konkrétnejšie, niečo je zahmlené. Niečo si človek musí z tých obrazov aj trošku vedieť odčítať. Nie je to ako také prvoplánové, aspoň ja sa snažím, aby to tak nebolo a aby sa divák zamyslel. To je môj cieľ. Autorka predstavuje 33 obrazov na platne a maliarskom kartóne s motivom prírody, zvierat, cyklov ročných období. Ako život prináša, ako rôzne momenty a rôzne také aspekty, ktoré vás nejako posúvajú. A ja už robím ako taký prierez všetkého, aj trochu prírody, zvieratá robím aj také pohľady, ale pracujem s metaforou, dokonca aj s anaforou, že si vlastne aj hľadám nejaké básne, verše a vlastne toto ma tiež inšpiruje. A snažím sa transformovať ako básnik, tak aj ja. Obrazy majú názvy ako napríklad Žltá balada, Stará zátoka či Sen starého kocúra. Nejde tu o ten čln, o to je rastlinky na brehu, ale vyslovene o taký smútok, o vyjadrenie melancholie a vlastne starý čln a tá osamelosť. Výstavu Ilúzia na hojdačke 2 výtvarničky Marcely Mitrovej si v galérii Mestského kultúrneho strediska môžete pozrieť do konca apríla. Veľkonočné vajíčka, prepeličie, slepačie, husacie, pštrosie, zdobené rôznymi technikami, quilling patchwork, drôtovanie, vosková batika, madeira a ďalšie uvidíte v západnom krídle Zemplínskeho múzea. Výstavu kraslíc s názvom Krása veľkonočnej škrupinky pripravilo viac než 50 vystavovateľov z regiónov Zemplín, Šariš aj Myjava. Tí svoje umenie prezentujú na súťažných prehliadkach po celom Slovensku. Je tu 500 kraslíc, ktoré sú jedným z najstarších prejavov ľudového výtvarného umenia. V posledných rokoch silne viac ich estetický význam, aj preto je výstava doplnená keramikou a inou veľkonočnou výzdobou. Oproti minulosti to zdobenie bolo v minulosti také jednoduchšie a predovšetkým sa využívali vlastne prírodné materiály, ktoré hlavne doma mali. Dnes už je tá výzdoba naozaj bohatšia čo do farebnosti a čo do spôsobu výzdoby týchto vajíčok. Tradície počas veľkonočných sviatkov zaužívala i rodina Stáraj, ktorá kedysi obývala Michalovský kaštieľ. V spomienkach grófky Magdalény Stáraj, teda jednej z posledných obyvateľiek nášho kaštieľa, sa spomína, že ako malá v čase Veľkej noci mali taký zaujímavý zvyk v rodine a to bolo to, že po areáli múzea dnes už, ale v minulosti v okolí kaštieľa popri stromoch boli poskrývané vajíčka, ktoré potom vlastne deti hľadali a mali takú zábavu. Zemplínske múzeum k výstave pripravilo aj tradičné podujatie Deň s pisankami. Tieto sa konajú počas 3 predveľkonočných nediel. Toto posledné podujatie bude 13. apríla a bude sa venovať reliefnému zdobeniu voskom. Výstava Krása veľkonočnej škrupinky je otvorená do 27. apríla.
Prehľad kultúrnych udalostí v Michalovciach začíname pozvánkou na vernisáž Galérie pod nebom s témou Michalovce vo výročiach v roku 2025. V piatok 11. apríla v átriu Mestského úradu alebo v Obradnej sieni zahrá aj sláčikové kvarteto Golden Dream. Od 12. apríla si v pešej zóne užijete veľkonočnú atmosféru, vyzdobiajú svojimi dielkami deti michalovských základných škôl. Pre žiakov základných škôl pripravilo Zemplínske múzeum veľkonočné tvorivé dielne, a to až počas 2 týždňov do 16. apríla. Pozostávajú z prehliadky výstavy veľkonočných kraslíc a následnej tvorivej dielne, kde si žiaci ozdobia prinesené vyfúknuté vajíčko. Obľúbené podujatie v Michalovciach Literárne dni seniorov, prehliadka v prednese poézie, prózy a prezentácie vlastnej tvorby bude opäť v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického 23. apríla so začiatkom o 8:30. V ten istý deň, 23. apríla, bude v Zemplínskom múzeu prednáška historika Martina Molnára pre žiakov stredných škôl na tému Svetového dňa knihy. Program pre žiakov základných škôl na tému Dňa vtákov pripravili v Zemplínskom múzeu 24. apríla. Prednášky s odborným výkladom a praktickými ukážkami odchytu vtákov začínajú o 8. a 10. Výstava žiakov výtvarného ateliéru doktora Jána Čižmára je inštalovaná v galérii Štvorlístok vo vestibule Základnej umeleckej školy na Štefánikovej ulici počas celého apríla. Mestské kultúrne stredisko a Zdeněk Komárek pripravujú prednášku o Albertovi Einsteinovi. Ekoučebni Telekia v Mestskom kultúrnom stredisku 25. apríla o 17. Slovenské ľadové kráľovstvo poteší deti v Michalovciach 26. apríla o 16. v Mestskom kultúrnom stredisku. Krásu veľkonočnej škrupinky môžete obdivovať v Zemplínskom múzeu počas výstavy, ktorú otvorili v západnom krídle. Vidieť ju môžete do 27. apríla. V zimnej záhrade Zemplínskeho múzea si budete môcť pozrieť film o východoslovenskom výtvarníkovi Štefanovi Makarovi 27. apríla o 16. Ekoučebňa Telekia v Mestskom kultúrnom stredisku ponúka počas celého roka prednášky na ekologické témy. Najbližšie napríklad 29. apríla o 9. kurz vtáčieho spevu s poznávaním vtákov v meste a okolí. Alebo premietanie ekofilmov rovnako pod gesciou Správy chránenej krajinnej oblasti Vyhorlat 29. apríla o 17. K tému výročiu založenia knižnice v Michalovciach prezentuje svoje poňatie knižných adaptácií v kreslených portrétoch známy michalovský výtvarník Miroslav Babinčák. V knižnici ju uvidíme do 29. apríla. Viera Šamudovská-Sajdák vystavuje počas celého apríla v Mestskej galérii Zlatý bík. Aj prelom apríla a mája bude na kultúru bohatý. Počas 4 dní tu zažijete stavanie mája, rybárske preteky detí, aj bežecké preteky a súťaž vo varení gulášu. V piatok a v sobotu 2. a 3. mája pribudne aj tradičný jarný jurmarok. Mesto Michalovce zastúpené primátorom vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľ/riaditeľka sociálneho podniku spoločnosti s ručením obmedzeným. Neodpustiteľným kvalifikačným predpokladom je ukončené vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa. Ide o hlavný pracovný pomer. Žiadosti posielajte do 17. apríla do 12. hodiny na adresu Miroslav Dufinec, primátor mesta, Mestský úrad Michalovce, námestie Osloboditeľov 30 s označením výberové konanie riaditeľ/riaditeľka sociálneho podniku neotvárať. Ďalšie kritériá a požiadavky sú zverejnené na webe michalovce.sk, na úradnej tabuli Mestského úradu a v marcovom vydaní mesačníka Michalovčan. Zápis prvákov do základnej školy začína už v útorok 1. apríla 2025. V zmysle zákona sa môže rodič budúceho školáka rozhodnúť pre ktorúkoľvek základnú školu. Rodič je zo zákona povinný prihlásiť naplnenie povinnej školskej dochádzky dieťa, ktoré do 31. augusta 2025 dovrší 6. rok veku. Zápis potrvá od 1. do 30. apríla v dňoch školského vyučovania v čase od 8. do 15:30. Pri zápise je
potrebné predložiť občiansky preukaz rodiča alebo zákonného zástupcu a rodný list dieťaťa. Na území mesta je 8 základných škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta a 1 cirkevná základná škola. Bližšie informácie o školách a konkrétne k zápisu môžu rodičia získať na internetových stránkach škôl a na stránke mesta v sekcii Vzdelávanie základné školy. Aprílové vydanie mesačníka Michalovčan je už na distribučných miestach k dispozícii zdarma. V rubrike Pre vás s vami primátor píše o svojej pracovnej ceste do Tajvanu. Prečítate si, že mesto otvorilo 3. kazetu skládky na tuhý komunálny odpad. Čin roka 2024 bol udelený 2 jednotlivcom a 1 organizácii v oblasti humanity, športu a hospodárstva. Historik Zemplínskeho múzea Martin Molnár pripomína historické udalosti v Michalovciach. Do 25. apríla očakávajte v domácnostiach doručenie výmerov za miestne poplatky. S úspechom sa stretla aktivita Mestského kultúrneho strediska o výmene oblečenia a iných vecí. V pláne je v nej pokračovať. Kultúre a školstvu je venovaná ďalšia strana mesačníka. Je tu aj program jarného jarmoku a aktivít s ním spojených v dňoch 30. apríla až 3. mája. Technické a záhradnícke služby informujú o odvoze objemného odpadu do 11. apríla. Primátor vypisuje výberové konanie na riaditeľku novovznikajúceho sociálneho podniku spoločnosti s ručením obmedzeným. Žiadosti posielajte do 17. apríla. Na športovej strane si prečítajte o úspechoch mladých judistiek, nohejbalovom turnaji aj pripravovaných bežeckých súťažiach. Na svetovom kempe v Thajsku sa zúčastnil aj michalovský tím MMA. Hokejová sezóna pre Duklu skončila predčasne. Svoj odchod ohlásil aj dlhoročný prezident klubu. Marcové vydanie novín Michalovčan čítajte aj na webe michalovce.sk.